Ja som minulé, priatelia, meškal do školy a keď som vošiel do triedy, tak všetci na mňa strašne tak divne pozerali a potom som si uvedomil, že ja tam už 25 rokov nechodím. Tak som aspoň updateol svoje telefónne čísla na hajzloch. Mňa vždy vodil môj dedo do školy. A on vždy pindal, že ma musí proste odvádzať do školy a on mi vždy hovoril, že vnuk môj, ja keď som bol v tvojom veku, ja som každý deň chodil do školy 100 kilometrov pešo. A keď som tam prišiel, tá škola tam nebola. Ale on aj tak bol vždy nespokojný s tým, čo robím a jak to robím. Hej? A ja mu hovorím, ale starý otec, ja mám len 6 rokov. A on mi hovorí, vnuk môj, ja keď som bol v tvojom veku, ja som mal 7. Ale keď je takto jeseň, hej, a vidím, jak tie listie padá zo stromov, tak vtedy práve spomínam na svojho starého otca, lebo on tiež zomrel, keď padol zo stromu. Nie, naozaj. A to mi akože dáva takú myšlienku stále, že proste tá doba, hej, keď... Tá dávna doma, keď som bol ja, že malý, tak bola úplne iná. Ja si pamätám, že moja mama mi dala, že 10 korún a poslala ma do potravín, aby som kúpil proste, že zeleninu, ovocie, maslo, salám. Dnes sa to už nedá, lebo všade sú kamery. Ale ona mi hovorila, že Miško, musíš veľa jesť, hej? Lebo milióny detí v Afrike hľadujú, hej? Tak som jedol. A potom som dospel a vrtalo mi to v hlavou, že kurva, jak som tým africkým deťom vlastne ja pomohol? A aj som pribral. Dúfam, že sú v Afrike spokojní. Ja keď budem raz v Afrike, hej, priatelia, a tam oni mi budú pozerať na to brucho, tak ja im poviem, to som urobil pre vás.